V našich domácnostiach nás začínajú v čoraz väčšej miere sprevádzať inteligentné spotrebiče. No treba povedať, že už to nie sú len práčky, chladničky či robotické vysávače. Aj výrobcovia rúr na pečenie si už pomaličky začali osvojovať inovatívne technológie. Napríklad takí vývojári Scandi vytvorili spotrebič, ktorý na prvý pohľad vyzerá ako bežná rúra, no po zapnutí vás prekvapí svojimi inteligentnými funkciami. Stavaná rúra Candy Watch Touch si pre svoj dizajn zvolila kombináciu nehrdzavejúcej ocele a skla. Aj vďaka tomu by mohla bez problémov zapadnúť do akejkoľvek modernej kuchyne. Pri bližšom pohľade však človek zistí, že dvere rúry netvorí klasické sklo, ale 19-palcový farebný displej. Celé ovládanie je teda dotykové a cez displej si vie používateľ nastaviť požadované vlastnosti v manuálnom režime, tak ako pri bežnej rúre. Či už spodný horný ohrev, prípadne obidva ohrevy s ventilátorom, multifunkčný ohrev, samotný grill a podobne. Ovládanie je jednoduché a intuitívne a okrem nastavenia režimu pečenia si používateľ dokáže presne nastaviť teplotu a čas prípravy jedla. Vieme si nastaviť napríklad predohrievanie, prípadne odložené spustenie a chceme začať piecť neskôr. Proces nastavovania sa navyše dá zjednodušiť a spríjemniť prostredníctvom automatizácie, kedy si používateľ môže vytvárať rôzne osobné programy. Viete si napríklad počas pečenia mäsa nastaviť, kedy sa má spustiť napríklad horný ohrev, aby sa vám rovnomerne zapieklo, viete si tam nastaviť predohrev, aby vám mäso ostalo šťavnaté a podobne. Všetko si nastavíte do svojho osobného programu. A tým pádom už nemusíte zložiť rúru nastavovať, všetko je vlastne otázka pár klikov. Výhodou inteligentnej rúry Watch Touch je aj to, že displej môže poslúžiť už pred samotným pečením. Používateľ môže totiž načerpať inšpiráciu a nechať si prehrať videá s receptami pre prípravu rôznych druhov jedál priamo na zabudovanom displeji. Z videa sa pritom dá priamo prejsť do režimu pečenia a rúra automaticky nastaví potrebný program podľa vybratého jedla. No to je len jedna z možností. Máte takisto navrhované varenia, čiže viete si vybrať podľa druhu jedla, ktoré chcete robiť, tak takisto vám to vie odporučiť konkrétnu teplotu rúry a všetky ostatné funkcie, ktoré má rúra robiť. Možno sa niektoré gazdinky pozastavia nad tým, že pokiaľ má rúra displej a nie sklo, ako vlastne uvidia, v akom stave je jedlo počas pečenia. Výrobca to ošetril jednoduchým trikom a do rúry integroval HD kameru, ktorá je spojená s LED osvetlením, aby premietané vnútro rúry bolo na displeji dobre viditeľné. Celá táto funkcia je spojená aj s aplikáciou do mobilného telefónu, kde si viete vlastne výsledok pečenia prezrieť. Takisto viete nastaviť základné parametre rúry cez túto aplikáciu. Sparovanie je veľmi jednoduché pomocou Wi-Fi. Pokiaľ je príprava jedla časovo náročnejšia, používateľ si môže skrátiť čas napríklad aj surfovaním na internete priamo cez rozhranie rúry, ktoré aktivuje stlačením jediného tlačidla. Kde si vie pozrieť rôzne zaujímavé stránky, či už zo sveta noviniek, sociálnych sietí, vie sa pripojiť napríklad na mail alebo si prehliadať rôzne stránky s receptami. Využiteľný objem vnútorného priestoru na pečenie, ktorý je pokrytý smaltom, je až 80 litrov. Prevádzka rúry je pritom energeticky efektívna a napriek všetkým inteligentným funkciám sa výrobcovi podarilo udržať energetickú triedu A. Candy Watch Touch je teda inteligentný spotrebič, ktorý v modernej kuchyni môže výrazne uľahčiť a tiež spríjemniť prípravu chutných pokrmov.